Pred začiatkom videa by sme vás radi poprosili o malú prozbu. Nebude to trvať veľa času ani úsilia a nám to veľmi pomôže. Kliknite na tlačidlo odoberať, aby ste nás podporili. Ak sa vám video páči, nezabudnite ho olajkovať a pozrieť si aj naše ostatné videá. Sponzori sa otočili známemu zápasníkovi MMA chrbtom potom, ako podporil prezidentského kandidáta Petra Pellegriniho a následne sa začal veľmi tvrdo vyjadrovať o svojich kritikoch po automobilke Renault a výrobcovi Baguette, Pierre Baguette originál, ukončil spoluprácu s bojovníkom MMA Attilom Vegom aj známy slovenský pivovar, ako dnes oznámila firma Heineken Slovensko, pre ktorú propagoval značku piva Korgoň, s najznámejším slovenským zápasníkom zastavila komerčné aktivity. Značka Korgoň ponúka pivo pre všetkých spotrebiteľov bez rozdielov. Naším cieľom je šíriť zodpovednú, relevantnú, rešpektujúcu a apolitickú komerčnú komunikáciu. Všetky naše posolstvá sa riadia prísnym etickým kódexom, ktorého zásady vyžadujeme dodržiavať aj od našich obchodných partnerov. Z tohto dôvodu sme zastavili ďalšie komerčné aktivity s Atilom Végom, uviedla pre aktuality.sk Helena Windisch, manažérka korporátnej komunikácie spoločnosti Heineken Slovensko. Vech prišiel o zmluvu s francúzskou automobilkou Renault, ktorej donedávna robil ambasádora na Slovensku. Prvý bol Renault Spoločnosť. Renault Slovensko sa rozhodla ukončiť ich spoluprácu ako prvá spomedzi Veghových sponzorov. O tomto kroku informoval zápasník na sociálnej sieti. Rozhodnutie Renaultu sa mu vôbec nepáčilo a označil ho za návrat komunizmu. Dnes som obdržal e-mail, ktorým ma istá komerčná značka trestá za to, že som slobodne prejavil pri voľbe prezidenta svoj súkromný politický názor a presvedčenie, v domienke, že žijeme v krajine, kde sa to slobodne prejaviť môže, napísal vech na sociálnej sieti. Zároveň zverejnil komunikáciu jeho manažérky so spoločnosťou, ktorá ako dôvod uviedla, že ich pravidla nedovodujú, aby ambasadori značky Renault boli politicky aktívni. Zastúpenie automobilky u nás sa k tejto téme nechcelo veľmi vyjadrovať. A tak poslalo len stručné vyhlásenie. Spoločnosť Renault Slovensko má právo si vybrať, s ktorými ambasádormi bude alebo nebude spolupracovať. A to hlavne na základe pravidiel spolupráce. Berte prosím na vedomie, že skupina Renault je súkromná a apolitická spoločnosť s vlastnými hodnotami. Politické názory všetkých strán plne rešpektujeme ale nechceme s nimi byť ako značka spájaný, odkázala PR manažerka Ivana Obadalová. Ako za komunistov zapasník tento krok nazval komunistickými praktikami a následne v jednom rozhovore sa veľmi tvrdo začal vyjadrovať na adresu svojich kritikov. Takúto agresívnu verejnú komunikáciu však odmietli tolerovať jeho ďalší sponzory Pierre Baguette Originál a Heineken Slovensko. Okrem spomenutých firiem má VEH podpísanú marketingovú spoluprácu aj s ďalšími firmami, a to so stavkovou spoločnosťou Doxbet, s výrobcom nápojov Maspex a pekárenskou spoločnosťou Patriacov Andrejovi Babišovi Penám. Redakcia Actuality.sk oslovila aj tieto tri firmy s otázkou, ako sa stavajú k ďalšej spolupráci s našim najznamejším bojovníkom MMA. Zatiaľ na naše otázky neodpovedali.